Opuchy členkov na nohách, dýchavičnosť už pri miernej námahe, celková slabosť a únava, problémy s dýchaním pri spánku. Toto sú príznaky srdcového zlyhávania. Je to vážne chronické ochorenie, pri ktorom ide o poruchu srdcovej činnosti. Neliečené sa vždy končí fatálne. Na Slovensku trpí na príznaky chronického srdcového zlyhávania viac ako 100 000 pacientov, z toho takmer 2300 ročne umiera na srdcové zlyhávanie. Čiže štatisticky takmer každý piaty človek nad 50 rokov Slovák trpí príznakmi alebo aj priamo chronickým srdcovým zlyhávaním. Červené ponožky sú symbolom, ktorý má upozorniť a odkázať na farbu srdca, a opuchnuté členky, ktoré signalizujú problém. Kampaň je preventívnou akciou a má pomôcť pri včasnej diagnostike zlyhávania srdca. Choroba nebolí, jej príznaky ľudia pripisujú starnutiu alebo si ich spájajú s inými chorobami. Častokrát je diagnostikovaná až pri prvej hospitalizácii. Kardiológovia vedú štatistiky, že pacient, ktorému bolo diagnostikované srdcové zlyhávanie až pri prvej hospitalizácii, má šancu na dožitie alebo na prežitie 5 rokov. Kampaň bola zameraná na pacientov nad 50 rokov v 10 slovenských liečebných kúpeloch, ale prísť mohol každý. Tak som si povedala, že idem to skúsiť, že aký mám zdravotný stav, lebo trošku som aj priberala, že čo môžem so sebou robiť, aby som aj ja sa vyhla tým zdravotným problémom. Asi v 40% vyšetrených počas kampane sa objavili niektoré faktory zlyhávania srdca. U 30% z nich to potvrdilo aj vyšetrenie krvi. Dva prípady boli vážne. Pani hovorila, že má určite astmu, pani astmu nemala. Povedali sme teda, keďže tam nebol žiaden lekár, že by mala navštíviť čo najskôr svojho kardiológa. A v kúpeľoch štose pani lekár, pani Vrchná, alebo sa zobrala veľmi vážne a poslali pacienta, ktorého hneď prijali v Košiciach v nemocnici a nechali si ho, pretože v podstate sme odhalili niečo, čo mohlo byť v neskoršej dobe aj fatálne. Chronické srdcové zlyhávanie nie je súčasťou preventívnych prehliadok. Môže ho však indikovať všeobecný lekár priamo vyšetrením na natriuretický peptid alebo priamo kardiológ, takisto rozborom krvi a echokardiografom. V podstate jedná sa o to, aby pacient, ktorý má tieto príznaky, aby si vôbec išiel k tomu všeobecnému lekárovi. Záujem participovať na včasnej diagnostike má aj Ministerstvo zdravotníctva. Čo sa týka prevencie týchto ochorení, tak myslím, že budeme na tom pracovať a určite budeme v tomto postupovať tak, aby boli viacej edukovaní. Tí lekári, ktorí budú, alebo všeobecní praktickí lekári, ktorí budú asi edukovať svojich pacientov v zdravom spôsobe života.